Ak potrebujete spoľahlivého, kvalitného a profesionálneho partnera pre váš automobil, máme pre vás skvelý tip. AutoKelly. To sú kvalitné autodiely, profesionálny prístup, servis a poradenstvo. Doslova všade tam, kde ich budete potrebovať, čiže na celom Slovensku. Spoločnosť AutoKelly Slovakia, spoločnosť s ručením obmedzeným, je popredným významným dovozcom a distribútorom náhradných dielov pre automobilový priemysel na Slovensku. Môžem povedať, že dnes sme svojou stabilnou pozíciou na trhu s náhradnými dielmi už dobre adoptovanou firmou tu na našom Slovensku. Pôsobíme tu úspešne už 16. rok. Na našom Slovensku máme momentálne k dispozícii pre našich konečných spotrebiteľov 15 úspešných pobočiek. Každý zákazník ich môže navštíviť a bude určite vítaný a verím, že aj obslúžený ku spokojnosti. Ak mám hovoriť o servisoch, ktoré môžu zákazníci navštíviť, tak ja by som rád z mojej pozície hovoril o práve servisoch, ktoré sú zaradené do nášho konceptu a je to AutoKelly Autoservice. Tieto môžu navštíviť veľké, väčšie alebo i menšie firmy a využiť tak tieto služby, ktoré im ponúkame. Tieto naše AutoKelly Autoservisy sú rozmiestnené po celom našom Slovensku a veľmi radi privítajú každého motoristu. Aký je ich počet? Počet servisov zaradených do tejto kategórie našej spolupráce je 28 na Slovensku. Nie je to určite konečné a stabilné číslo, chceme sa posúvať aj s nimi ďalej, no sú to servisy, ktoré si vyberáme my sami. A čo je dôležité, musia splniť rôzne prísne kritériá. Ako vychádzate v ústrety svojim zákazníkom? Spomínaní zákazníci AutoKelly Autoservisu majú u nás svoju prioritu. Vždy chceme, aby boli prioritne obslužení a je to hlavne preto, že sú to naši top klienti. Chceme, aby tá naša vzájomná spolupráca bola obojstranná a preto chceme vychádzať čo najviac v ústrety. Naša snaha je stále tak či tak smerovaná na toho konečného spotrebiteľa a práve aj cez tieto naše spomínané servisy. Čo je dôležité, chceme, aby práve v týchto top klientov v týchto našich AutoKelly Autoservisoch sa stratila anonymita kontroly alebo opravy privezeného vozidla, či už od jednotlivca alebo firmy. Znamená to toľko, že pokiaľ zákazník dovezie svoje auto do AutoKelly Autoservisu, vie, komu ho odovzdal, kto sa bude on starať a na koho sa môže obrátiť so svojimi otázkami. Máte aj svoj internetový obchod? Už spomínaný internetový obchod je na stránke www.autokelly.sk, kde zákazník nájde komplet všetkých údaje, ktoré potrebuje o svojom potrebnom sortimente, to, čo potrebuje do svojho auta, či už sú to nejaké pokazené diely alebo len nejaké doplnky. Takisto ďalšia veľmi dôležitá a zaujímavá stránka pre našich motoristov je www.serviceauta.sk. Toto je veľmi dôležitá stránka, kde si zákazníci nájdú všetky informácie o záruke svojho auta po skončení záruky, ale takisto informácie o blokovej výnimke. Ďalšia veľmi dôležitá stránka, tá sa týka priamo týchto našich top klientov, našich AutoKelly Autoservisov, je stránka www.autokellyautoservice.sk. Tu si nájde kompletne všetky údaje o našich servisoch, o našich top klientoch, o vašich AutoKelly Autoservisoch, ktoré môžete navštíviť. A takisto sa tam dozviete všetky informácie, kde sídli, kontakty na neho a takisto všetky pripravované akcie. Určite jeden z tých silných momentov je ten, že servis zaradený do tohoto konceptu, do konceptu AutoKelly Autoservice, si je vedomý toho, že spolupracuje so silnou spoločnosťou, ktorá je etablovaná na slovenskom trhu a má svoje miesto už vyhradené. Čiže spoločnosť AutoKelly Slovakia je silnou, stabilnou spoločnosťou, na ktorú sa dá vždy v dnešnej uponáhlanej, rýchlej dobe spoľahnúť.